Pozrime sa spolu na to, aké prípravky môžeme používať, keď chceme mať efektívne zabezpečený komfort na pleti. Práve možno, že aj v lete, kedy chceme toho menej používať, nie je toľko času, cestujeme, prázdninujeme. Tak mám pre vás pár tipov, čo ja odporúčam aj mojim zákazničkám, ale teda aj sama využívam hlavne v lete. Je to napríklad očná maska gelová, ktorú používam ráno, večer v tenkej vrstve a na to aplikujem ešte očný krém, keďže pokožka v okolí očí je veľmi tenká, potrebujeme mu naozaj hydratovať, robiť prevenciu, pretože my nechceme potom doháňať v septembri, októbri, a to tak aj býva, že ženy nabehnú potom do kozmetických salónov, pomôžte mi s pigmentovými šikmami, pomôžte mi s tými vráskami, ale my to vieme pekne podporiť aj v lete, ak máme dobré produkty. Čiže očnú masku dávať každý deň ráno, večer na očné okolie. Je to vysokohydratačný produkt, ktorý má aj morské riasy, ja tomu hovorím očný Red Bull. Ak ste viacej unavené alebo pochodíte niekedy neskôr spávať, tak očná maska vás tejto letné dni naozaj zachráni, pretože aj stiahne opuch, zhydratuje, môžete si dať aj v hrubšej vrstve. A ideálne teda, ako som spomínala, na ráno a na večer očný krém. Ja používam teraz napríklad Repair z našej najvyššej kolekcie, pretože je hustý, výživný a celý deň mám očné okolie vo veľmi dobrom, komfortnom stave. A nemusím potom doháňať neskôr a naháňať nejaké vrásky, ktoré tam vzniknú. Potom máme veľmi dobrý produkt pre tie z vás, ktoré možno, že aj buď máte radi novinky a vychytávky, alebo aj pre dámy, ktoré chcú niečo nové do nejakej svojej pleťovej výbavy, alebo pre dámy, ktoré nemajú čas, ale chcú efektne používať nejaký produkt, ktorý funguje, tak je táto vyplňovačka vrások. Je to prípravok, ktorý sa lokálne dáva, ja odporúčam večer, ale môžete aj ráno, ale hlavne večer na naše také tie mimické alebo aj tie hlboké vrásky, ktoré bývajú, keď sa mračíme, alebo dokonca aj pri líčení si vieme vytvoriť pri dlhšom návyku také vrásky na čole, alebo keď máte slabší zrak alebo nosíte okuliare, tak sa mi stáva, že zákazničky zaostrujú viacej a mávajú túto takú mračiacu vrásku okolo úst, a ak máte aj tu pri očiach, tak všade tam môžete používať túto žehličku na vrásky. Keď je to na očnom okolí, tam odporúčam to skôr zmiešať s očným krémom, ale inak si to vlastne aplikujete priamo do tej vrásky. Je to taký sosáčik, ktorý tam vytlačíte, taký tuhý slížik. A výnimočnosťou toho je, že vlastne to obsahuje zapúzdrený retinol a zapúzdrenú kyselinu hyaluronovú. A tieto dve látky sú pýtané práve v dermatológii, v rôznych centrách kožných, ale aj takých tých profesionálnych kozmetických salónoch odporúčajú vždy prípravky na takej úrovni s tými dvomi látkami, a zapúzdrenie znamená, že sa máme postupne uvoľňuje počas dňa do tej plete. To je dosť dôležité napríklad. Takže vyplňovačka, žehlička, vrások, za mňa topka. Čo sa týka výživy, keď nepodceníte používanie sér v lete, tak opäť si tú pleť pestujete. Po lete nám vznikajú pigmentové škvrny, málo ktoré ženy poznám, ktoré by ich nemali. Ak ich nemáte, super, zase robte prevenciu, udržujte si ako keby zase hydratáciu na tej pleti, ale ak bojujete s pigmentáciami, ktoré nám proste vždy v lete vyjdú, lebo to slniečko je intenzívne, tak vám odporúčam používať dve naše super séra, keďže v lete alebo v tých mesiacoch, kedy nechceme toho veľa dávať na pleť, alebo sa nám ani nechce, máme pocit, že máme toho už veľa na tej pleti, tak za mňa sú super séra tá varianta, pretože sú ľahké, riedke, rýchlo sa vstrebávajú a nemáte pocit, že ste veľmi nejak nakremované ani. Super séra od nás Mary Kay sú z kolekcie Clinical Solutions, to znamená, že idú hlbšie do pokožky. Je to už ako keby nadštandardná kolekcia, ktorá je už dermokozmetika, to znamená, že žena vidí rýchlejší efekt a intenzívnejšie nájdú tie látky v tých produktoch ten daný problém. To znamená napríklad Clinical Solution oranžové super sérum vám rieši hlavne pigmentáciu. To znamená, že ráno, večer ho môžete používať každý deň 4-5 kvapiek pod krém.
na to, aby ste si robili ako keby taký ochranný štít, kedy tie nové pigmentové škvrny nebudú tak vznikať. Kedy tie, ktoré tam máte, sa rozbíjajú. Dokonca tam je niacinami, čo znamená, že ak sa vám vytvárajú nejaké malé vyrážky, viac sa potíme, môže vzniknúť nejaké akné, tak vám zahojí práve tento problém. Potom pre dámy, ktoré chcú ešte väčšiu výživu, môžu mať obidve. Toto fialkové je s vitamínom C a resveratrol, sú to vlastne aktívne látky, ktoré riešia aj vrásky, to znamená od tých 30 plus by sme mali používať viac a viac séra, preto tá pleť bude vždycky pekná a preto aj to líčenie potom bude nádherné a stačí vám málinko. A C rieši aj boj proti pigmentovým škvrnám, čiže môžete to používať tak, že oranžové ráno, fialkové večer a na to dáte krémy, lebo séra ide do tých spodných vrstiev. Preto je to tak vidno na ženách. Preto je vidno na ženách, keď používajú séra pravidelne, nie že vymieňajú jednu ampulku a myslia si, že super, toto mi teraz stačí. Nie. Čím vyšší vek, tým viac sér, vôbec sa toho nebojte a uvidíte, ako budete spokojné a docielite naozaj taký ten efekt, čo teraz ženy chcú, mali krásnu pleť, chodia na nejaké botoxy a vyplňovačky a niečo. Ja som zastancom toho, že keď štartujeme tú pleť a podporujeme ju donútra, je to o mnoho prirodzenejšie starnutie a vyzerá tá pleť pestovanejšie a nie tak umelo. Tieto dve séra, ktoré máme, odporúčam k tým napríklad super séram, kvôli tomu, že je to, že denná emúzia, tak ešte je to sérum, ktoré sa dáva na krém, ale má faktor 30. To znamená, že celý rok, bez ohľadu na to, či slnko svieti, môžete používať práve tú dennú emúziu a teraz o to intenzívnejšie. Na to, že to je faktor, vôbec není masný pocit na pleti, viem to posúdiť, pretože môj typ pleti je zmiešaný až masný a častokrát som s faktorom mávala problém, že som bola celý deň veľmi lesklá, masná, make-up sa mi potil, tak pri tejto dennej emúzii to vôbec nepociťujem. No a toto nočné, guličky zapúzdrané sú tam, prasknú. Vtedy, keď stlačíte, sú aktívne tie vitamíny, ako keby čerstvé ovocie, keď jete na tú pleť. Čiže výživa a regenerácia. Všetko toto môžete používať na krk a na dekol, nezabúdajte na to. Takže výživa, séra, vyberte si tie správne, poradte sa so mnou, ktoré potrebujete na to, aby tá pleť bola v komforte. No a minimálne vždy potrebujeme používať čistenie a krém, lebo potom aj keď máte dobré séra, nemajú ako prenikať do tej pokožky, čiže kvalitné čistenie, ja tu mám teraz napríklad 4 v 1 z kolekcie Tamwise, ráno, večer, s vodou zriediť, poumývať tú pleť, ona sa otvorí, tým pádom môže príjmať. A zase krémik môžete používať, máme ich viac, ale tento je veľmi výborný, bude ľahký, môže ho používať žena aj na deň, aj na noc, dá sa vybrať aj na zmiešanú pleť, aj na suchú pleť, takže ešte tam je takáto variácia. Čiže vyčistiť, vyživiť, hydratovať na záver krémom. No, nezabúdajme teda ešte aj na naše telo, preto tu mám napríklad ešte tieto posledné dva prípravky, pretože aj naše telo a koža, povedzme si pravdu, starne. A druhá vec, chceme ju mať hebku, chceme ju mať jemnú, vyživenú, vypnutú a môj must have, ktorý ja využívam a v tomto období veľmi, lebo aj dobre sa vstrebáva, je tonizujúce telové mlieko od Mary Kay, ktoré má silné antioxidanty, ktoré redukuje vlastne tukové nejaké tie zloženia, ktoré máme v pokožke, vyhladí ju, viditeľne redukuje aj nejakú celulitidu, ktorú tam máte, krásne jemne voní citrusami, je to veľké balenie a môžete ho použiť práve na zadok, na stehná. Ja si myslím, že v dnešnej dobe každá žena nejak aktívne športuje, či už je to tanec, šport, posilovanie, fitko a toto máte k tomu proste, to potrebujete, tieto dve veci, keď naozaj chcete, aby to telo vyzeralo dobre. Takže za mňa tonizujúce mlieko. No a keďže v lete parfémy nepoužívam, mám rada zážitkové leto, tomu hovorím, to znamená, že mi tie vône pripomínajú to, kde sme boli, čo sme robili, tak používam telové sady, my máme dokonca aj dve, máme levandulovú a mandarinkovú, ale má to teda ešte viac zložení, to vám viete si to pozrieť na našich stránkach. Telovým mliekom sa natriete, prevoniate tú pokožku a následne prestriekate kľudne pokožku, oblečenie, vlasy a celé to telo príjemne ľahučko, žiadne sladké intenzívne vône, ľahučko voní, to znamená idem do obchodu, do banky, z auta, do auta a niekoľkokrát za deň môžem použiť telový sprej, vôbec to nevadí ani slnečnému žiareniu na rozdiel od parfémov.
Takže toto sú moje odporúčania. Verím, že vám priniesli zase nový nádych do toho sa o seba starať. Ak potrebujete svoju kozmetickú poradkyňu, som tu pre vás. Veľmi rada vám nadstavím systém starostlivosti. Ale ak aj máte svoju poradkyňu, určite ju kontaktujte na tieto naše produkty. A to je asi na záver odo mňa všetko a verím, že sa vidíme v ďalšom videu.